Ahojte, v tomto videu sa ide viazať suchý potočník. Suchý je preto, že pláva na vode. A začneme tým, že si na 12 háček upevníme viazaciu niť. Nejak takto. Prebytočný koniec odstrihneme. Dostaneme sa až dozadu, sem, kde sa háčik zahýba. Zopár omotov naspäť. Ďalej použijeme takúto kriklavo zelenú nitku na zadoček, ktorú si pripevníme až na koniec a odstrihneme zhruba pol centimetra. Ďalej použijeme dubbing, ja si vyberiem takýto tehlovej farby. Vyberiem si trošičku a takýmto spôsobom ho nanesiem na niť. Potiahnem hore a kružkujem. Keď sme kúsok za polkou, vyčišeme si teličko smerom dozadu. Ďalej si zoberieme 3 cc pierka, ktoré si takto spolu chytíme a priviažeme k teličku. Smerom dozadu. Prebytočný koniec odstrihneme. Potom si zoberieme takéto väčšie pierko CDC. Pripravíme si ho a založíme do štipca. Nejak takto. Ostatok pierka zo štipca odstrihneme od kostrnky. A v štipci nám ostali iba takéto štety. Štipec zatiaľ položíme na stôl. O niť zachytím dabovačku, niť si zaistím a do medzierky, ktorá nám vznikla, vložím štipec s CDC štetami. Potom to zatočím. Chytíme si to do štipca, dabovačku dáme preč a krúžkujeme smerom dopredu. Štety celý čas začesávame dozadu. Pustíme štipec, prichytíme, odstrihneme prebytočný koniec, upravíme si mušku a už nám stačí iba zauzliť. Takto. Poriadne zatiahnem, aby sa to nerozmotalo. Kľudne si to môžeme robiť dvakrát. Ďalej je na vás, či použijete lak alebo nie. Ak áno, tak si malú kvapočku nanesieme na hlavičku a necháme zasnúť. Mušku máme hotovú, už nám ju stačí iba zobrať k vode a otestovať. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber, ale do komentáru napíš, ako ich viažeš ty.